Pochopte, akou neskutočnou milosťou je svätá spoveď. Taká dobrá, úprimná svätá spoveď. Náš zakladateľ Dom Bosco hovoril, že najdôležitejším prvkom, a to vo svätej spovedi, je práve ľútosť za hriechy. A o túto ľútosť musíme neustále prosiť. A prečo? Pretože keď neľutujem za hriechy, budem ich stále páchať. Stále nanovo a nanovo. Ak naozaj nemám ľútosť nad svojimi hriechmi, tak budem stále s týmto istým prichádzať k sviatosti zmierenia. A sám to viem, že ak tak naozaj konám pokánie za nejaký môj hriech, tak cítim, že sa tak odo mňa odtrháva. Ja to vidím, ako on slabne. Ale keď tam niekde v hĺbke srdca hovorím, že ľutujem, ale chcem ho páchať, tam niekde v hĺbke srdca, tak za chvíľu som naspäť s tým istým vo svätej spovedi. Lebo niekde vnútri môjho srdca ja ten hriech chcem, lebo mi robí príjemnosť. Nechce sa mi s ním bojovať. Svätá spoveď je tou prípravou na tú najväčšiu chvíľu, kde sa bude rozhodovať o našej večnosti. Keď budeme stať pred Bohom a uvidíme celý náš život v pravde. Chápeš, on celý je láskou a milosrdenstvom. On dvíhá ruky k tebe a nemôže sa dočkať, keď vo chvíli smrti ťa objíme a vezme si ťa do neba. On je jednoducho taký, úplne celý, láska a milosrdenstvo. Ale tiež je pravdou. A v tejto pravde uvidíš svoju biedu. Uvidíš svoje hriechy. Uvidíš svoj život. A nebude tam žiadna falš. A ty budeš súdiť sám seba. Prečo Panna Mária v niektorých svojich zjaveniach, ktoré sú uznané katolíckou cirkvou, nám hovorí, že dnes väčšina ľudí ide do zatratenia. Dnes väčšina ľudí ide do pekla. A prečo? Možno práve preto, že väčšina ľudí na tejto planéte sa prestala úplne spovedať. Čiže systematicky byť konfrontovaný pravdou o sebe. Tak systematicky pravidelne ľutovať svoje hriechy. Pravidelne konať pokánie so zadosťučiňovaním za konkrétne hriechy. A vo chvíli, v ktorej budem stáť pred Bohom a uvidíš všetky svoje hriechy z celého svojho života, tvoju úbohosť, účinky a následky tvojich rozhodnutí. A toto sa nebude dať zniesť. Nebude schopný seba zniesť. A vstúpiš tak do najväčšej temnoty. Aby si tak nebol osvetlený Bohom, ktorý je svetlom. A práve táto najväčšia temnota je peklo. Sám seba odsúdiš do pekla, lebo nebudeš schopný zniesť pravdu o tvojom hriechu. Boh ťa do pekla nepošle. Boh to tak nepovie. Von. Von. Tam do ohňa. A to na celú večnosť. Nie. On bude plakať. Vidiac, že zo sekundy na sekundu, keď uvidíš svoj život, a to v pravde, budeš čoraz viac seba neznášať. Nenávidí seba a nenávidí Boha. A keď dosiahneš ten vrchol nenávisti, zmizneš v pekle. A tak, páni, ak my tak systematicky, pravidelne, aspoň raz v mesiaci, si kľakáme v spovedelnici
a bez nejakého predstierania, bez vyhovárania sa nejakými slovami. Vyznáme úprimne v pravde, áno, taký som. Odpusť. Prosím o odpustenie. A tak trénuješ to stretnutie s Bohom. To trénuješ, hovorím tak v úvodzovkách. To stretnutie so svojou úbohosťou, hriešnosťou, s účinkami a následkami tvojich hriechov v najdôležitejšom okamihu tvojho života, v hodine tvojej smrti. A to vo chvíli, keď sa bude rozhodovať o výbere, ktorý si sám vyberieš na celú večnosť. Keď mi niekto povie, ja nemám hriechy, nepotrebujem chodiť na svätú spoveď. Nikoho som nezabil, nikoho som neokradol. Pane, keď sa pozerám na takého človeka a doslova trasiem sa, keď si predstavím, keď bude stať pred Bohom a uvidí, a to Božím zrakom a zrakom ľudí, ktorým ubližoval celý svoj život a nebude schopný sám seba zniesť, lebo netrenoval tú pravdu o sebe celý svoj život. Netrenoval ľútosť. Neprosil Boha o to, aby mu Boh ukázal to, ako zraňuje iných ľudí. A to svojim hriechom. Ako zraňuje Boha svojim hriechom. Táto žena, o ktorej sme hovorili v prvej časti, bola zachránená od večnej smrti. A to práve neustálym ružencom svojej mamy, ktorá sa stále za ňu modlila, práve svätý ruženec. A všetky tieto ružence z celého života jej mamy boli použité na ten jeden najdôležitejší moment, chvíľu, že keď uvidela seba v pravde a nemohla sa zniesť moc príhovoru Panny Márie, pomocou tých tisíciek odmodlených ružencov, modlených jej mamou, dodalo tejto žene milosť prijať pravdu o sebe a ľutovať všetko. A to stačilo, aby bola spasená. A hovorí takto. A nakoniec náš Pán Ježiš Kristus nehnusil sa mnou. Uvidela som ho ako oslňujúcu jasnosť, ktorá neoslepuje. Vyžaruje teplo a lásku. A Pán mi povedal, či teraz, keď si spoznala pravdu o sebe, dokážeš sa milovať. Rozhodne som na to odpovedala s odporom. Nie, ale ja ťa milujem, dokonca takú, akou teraz si. Myslela som si, že je to nemožné. Ale Pán dodal, zaplatil som za teba svojou krvou. Chceš byť so mnou? S plačom som odpovedala, predsa nemôžem s takouto špinou. A Pán jej odpovedal, ja počkám, až sa očistíš. Chcem ťa mať pri sebe, pretože ťa milujem, odkedy som ti dal život. Stále si bola milovaná. A pre túto dušu sa začala cesta očistca. Božie milosrdenstvo, píše sestra Faustína, zasahuje nejedenkrát hriešnika v poslednej chvíli. A to spôsobom zvláštnym a tajomným. Navonok vidíme, ako keby už všetko bolo stratené. Ale takto to nie je. Duša preniknutá lúčami silnej Božej milosti, tej poslednej. Čiže existuje niečo, čo sa volá posledná Božia milosť. Čiže Boh posledný krát ťa volá a prosí, aby si sa na ňo obrátil. Posledný krát po chvíli tvojej smrti. A sestra Faustína hovorí, že tá duša, osvetlená týmito lúčmi Božej poslednej milosti,
v tej poslednej chvíli sa utieka k Bohu. A to s takou láskou, že v jednej chvíli dostáva od Boha odpustenie vín a trestov. A toto je neuveriteľné tajomstvo. Čiže môžeme sa na Boha obrátiť s takou láskou v tom najposlednejšom okamihu života, že dokonca si oslobodený od vín a trestov, čiže od účinkov a následkov svojich hriechov, čiže od očistca a môžeš ísť do neba. Chápete to? Ale to je tak individuálne, osobné, že to nemôžeme zovšeobecňovať. Že ja teraz vo chvíli svojej smrti budem tak Boha milovať. Budem hovoriť, Bože, milujem ťa, len aby som nešiel do očistca. Milujem ťa. Takto to nefunguje. Musí to byť niečo úplne iné, čo je iba medzi tebou a ním. A je to on, ktorý rozhoduje. Ako je nepreskúmané Božie milosrdenstvo. Ale sestra Faustína píše, existujú tiež duše, ktoré dobrovoľne a vedome túto milosť odmietajú. Pohrdajú ňou. Hoci aj v tom poslednom okamihu smrti milosrdný Boh dáva duši ten jasný moment, ten vnútorný, že ak táto duša chce, môže sa vrátiť k Bohu. Ale často u takejto duši je zatvrdnutie tak veľké, že si vedome vyberá peklo. Márnia všetky modlitby, ktoré za nich iní obetujú. A dokonca aj samotné úsilie Boha. Veľmi zaujímavé. A viete, keď som čítal tento úryvok, pýtal som sa seba, ako je možné tak zatvrdiť svoje srdce pred tvárou takého Boha, Boha takej neskutočnej lásky, milosrdenstva, nehy. No práve. A až iní svety mi ukázali kontaktom s dušami v očistci, že je to možné. A prečo je to možné? Práve tým, že neznesiem pravdu o sebe. Chcel by som, aby si čo najdôkladnejšie zhodnotil, akú úlohu hrá v tvojom živote sviatozmierenie. A to s tým vedomím, že trénuješ prípravu k najdôležitejšej chvíli, ktorá bude rozhodovať o tvojej večnosti. Takže ťa prosím, neutekaj od pravdy o tvojej hriešnosti. Neboj sa otvorene všetko hovoriť. Tým, že seba takto odsúdim, a chcem to povedať v tom dobrom slova zmysle, a to tak bezohľadne, lebo to práve on chce na teba vyliať jeho milosrdenstvo. Ty sa neospravedlňuj, lebo to on ťa má ospravedlniť. Áno, to on ťa má ospravedlniť a nie ty ospravedlňovať seba samého. Ty sa posúď najhoršie, ako je to len možné. Tak bezohľadne, tak surovo, ako len si toho schopný. Bez nejakého prifarbovania tvojej hriešnosti. Neprifarbuj nič. Neospravedlňuj sa, lebo to on ťa má ospravedlniť. Čiže čím viac, konkrétne, jasne, až do bolesti, vyznáš sa zo svojich hriechov v spovedelnici a príjmeš jeho milosrdenstvo a povieš, áno, taký som. Prosím, odpusť mi. Neexistuje lepšia chvíľa, lepší tréning do tej najdôležitejšej chvíle tvojho života, chvíle tvojej smrti, kedy sa budeš musieť rozhodnúť. A to o sebe samom. A to súdom. A ak bude nie, povieš Bohu nie, sám sa pošleš do pekla. Dnes som bola v priepastiach pekla.
Píše sestra Faustína. Sprevádzal ma anjel. Je to miesto veľkého utrpenia. A je tam mnoho druhov utrpenia. Rôzne druhy utrpenia, ktoré som videl. Prvým utrpením v pekle je strata Boha. Druhé utrpenie, neustále výčitky svedomia. Tretie utrpenie, už sa to nikdy nezmení. Štvrté utrpenie, oheň, ktorý bude penikať duše, ale ich nezničí. A to je hrozné utrpenie. Je to oheň čiste duchovný. Piaté utrpenie, je tam ustavičné temno. Je tam hrozný zápach. A hoď je tam temno, vidia sa diablia, zatratené duše. A vidia všetko zlo iných, ale aj svoje. Šiesté utrpenie, stála prítomnosť satana. Siedme utrpenie, hrozné zúfalstvo, nenávisť Boha, zlorečenie, prekliatia, neustále rúhanie. Sú to bolesti, ktoré všetci zatratení trpia spolu. Ale to ešte nie je koniec. Existuje utrpenie jednotlivých duš, ktoré je utrpenie zmyslové. A to každá duša, ako hrešila, takto je aj trápená hrozným spôsobom. Sú tu strašné priepasti utrpenia, kde sa jedno utrpenie rôzni od druhého. Zomrela by som, keď som videla tieto hrozné utrpenie, keby ma nedržala všemocnosť Boha. A nech kto hriešnik vie, ako hreší, také bude mať utrpenie počas celej večnosti. Píšem o tom na príkaz Pána, aby sa žiadna duša nevyhovárala, že peklo neexistuje, že tam nikto nebol a nikto nevie, ako to tam vyzerá. Ja, sestra Faustína, z Božieho príkazu, bola som v priepasti pekla. Preto, aby som povedala dušiam a dosvedčila, že peklo existuje. O tom teraz rozprávať nemôžem. Prikázal mi to Pán, aby som to napísal. Ale jedno som si tak všimla, že je tam najviac duší, ktoré neverili, že peklo existuje. Ale dnes sa o tom už skoro vôbec nehovorí. Koľko ste v poslednom roku počuli kázni o pekle? Koľko ste počuli kázni o očistci? Koľko ste počuli kázni o reálnej šanci na zatratenie, na večnosť? Keď tak skúmate životopisy, a to mnohých svätých, ich svätosť sa práve začína od chvíle, keď dostanú milosť vidieť svoju hriešnosť a úbohosť. A my dnes tak na silu, podotýkam na silu, chceme tak budovať v ľuďoch taký psychologický postoj, aby cítili svoju hodnotu za každú cenu. A aj v kresťanstve tento rozmer je veľmi silne učený. Si milovaným synom Boha, dcérou Boha, máš úžasné dary, talenty, schopnosti, môžeš budovať kráľovstvo. Si obdarený nadprirodzenou silou. Boh je v tebe. Máš hromadu darov. Darov Ducha Svätého. Konaj veľké diela. Áno, je to pravda a je to dôležité. Ale toto všetko musí byť vybudované na absolútnej pokore. Aby to bolo naozaj Božie dielo. A absolútna pokora je vtedy, keď zistíš pravdu o sebe samom. Svätý Pavol nám hovorí o nádhernom dare. Dokonca ani nevieme, že to je dar. Pavol tu hovorí o dare smútku v Duchu Svetom. A to z tohto dôvodu, ako konáme a ako ideme. Bratia, možno mnohí z vás, keď počúvajú to, o čom teraz hovorím, sa necíti komfortne v týchto laviciach. A možno v tejto chvíli sa v tvojom srdci nachádza nejaká ťažoba, nejaký smútok, možno nepokoj, strach o tvoju spásu. A to je veľmi dobré.
veľmi dobre. Prehlbuj ten strach o tvoju spásu. A viete, čo hovorí svätý Pavol? S chvením a bázňou sa usilujte o svoju spásu. Kedy naposledy si sa chvel z toho, že nebudeš spasený? Kedy si sa naposledy so strachom pýtal Boha a seba samého, či môj život, ten, ktorý teraz vediem, ma zachráni pred večným zatratením? S bázňou a chvením sa usiluj o svoju spásu. A je dobre, že sa cítiš tak nekomfortne. A možno aj dobre, keď odídeš dnes z toho stretnutia taký sklamaný, pretože možno sa zamyslíš nad sebou, tak ako si sa nad sebou nikdy nezamyslel. A tento smútok, tento strach má byť tiež základom k tomu, aby si sa začal celým svojim srdcom obracať. A ako prekonať tento strach? Láskou k Bohu. Láskou k Bohu. Ten strach nemôže byť, tak ako som o tom na začiatku hovoril, trvať stále a poháňať ťa k obráteniu z obavy pred večným zatratením. Ale ako začiatok tvojho obrátenia môže byť dobrý. Mnoho svätých cez to prechádzalo. Keď uvideli očami Boha svoju hriešnosť, boli z toho tak zrození, že spravili všetko, aby sa obrátili. Sestra Faustína hovorí takto. Keď som sa prebrala, nemohla som sa spamätať z hrôzy. Ako tam strašne duše trpia. Tak sa teraz ešte viac modlím za obrátenie hriešnika. Ustavične vyzývam Božie milosrdenstvo pre nich. O môj Ježišu. A teraz dávaj pozor. Po skúsenosti pekla, aká milosť je tak spojená so skúsenosťou pekla? O môj Ježišu, hovorí sestra Faustína. Radšej budem do konca sveta žiť v najväčšom utrpení, ako keby som ťa mala uraziť najmenším hriechom. Tá hrôza z pekla, to je už očista. Očistným ohňom tu na zemi, ktorého následkom je to, že už nechceš uraziť Boha ani tým najmenším hriechom. Ježiš, keď oslobodzoval od zlých duchov, konal to verejne. Nikdy nie v zakrestii, aby ho nikto nevidel. Zamyslite sa, Ježiš v Evanjeliách oslobodzoval od zlých duchov verejne, kde boli verejné manifestácie, keď ľudia boli zhrození z toho, čo vidia. Poznám množstvo ľudí, ktorí si žili tak ľahko, príjemne, bezstarostne a tak dobre a sympaticky v tom kresťanskom živote. Ale keď mali skúsenosť s demonickými prejavmi na svätej omši, pri oslobodení, na pobožnostiach, takú prežili hrôzu, že chceli zmeniť celý svoj život. Generálna spoveď. Keď mali skúsenosť s diablom, až vtedy túžili zmeniť svoj život pre Boha. Na nešťastie, nie jedenkrát každý z nás musí zažiť hrôzu v tom smere, v ktorom ide. Zhroziť sa zo svojho hriechu, aby sa mohol tak zo srdca obrátiť a konať pokánie. A to je veľká milosť. Veľká milosť. A to nie je ľahké.
poprosiť Boha o to, aby som zakúsil svoju vlastnú hriešnosť. Keď on bude chcieť, tak ti to dá, ale v maličkých dávkach. Aby si nezomrel zo zúfalstva. Ale to je dobre. Je to veľmi dobre. Pretože to je základom svetosti mnohých svätých.